Slovenský zväz spierania povedie Tomáš Chovanec. Do funkcie ho zvolili v Dolnom Kubíne na voľbe na valnom zhromaždení zväzu. Dolnokubínčan tak nahradil doterajšieho šéfa Jána Štefánika a jeho funkčné obdobie bude trvať 4 roky. Hlasovanie bolo tajné, voľby boli teda verejné. Kandidáti boli 5, postupne však 3 kandidáti sa vzdali, ostali napokon 2. Kde som teda zvíťazil. Volilo sa priamo meno, čiže zo 69 delegátov bolo 51 za mňa a za pána Štefánika 18 delegátov. V 32 rokoch to bude doposiaľ najmladší predseda. Tomáš Chovanec má skúsenosti ako medzinárodný rozhodca a vo výkonnom výbore zväzu pôsobil už 5 rokov. Doteraz zastával funkciu prvého podpredsedu. Na vedúcom poste chce najskôr upraviť prerozdeľovanie financií. To riadenie zväzu nechcem nechávať, že si to budem robiť sám pre seba, ale to riadenie chcem rozdeliť medzi mojich kolegov. Ako hovorím, momentálne sme nemoc dobre rozdelili tie financie pre reprezentantov, pre všetky kategórie, dievčatá a chlapcov. Tam trošku by som to chcel nejak učiť sa. Takisto samotne to vyučtovanie týchto financií bolo také nemoc prehľadné. Tí reprezentanti si z toho robili mnohokrát holubník. Do roka by s členmi výkonného výboru rád vytvoril organizačné rokovacie a rozhodcovské poriadky, ktoré doteraz neboli kompletné ani verejné. Po novom by mali byť sprístupnené verejnosti na internete. Aby to nebolo také, nechcem povedať, že pruškom tajnosti, ale aby tí ľudia vedeli, čo my tam robíme a čo chceme robiť a čo by sme mohli robiť, aby boli v kontakte s nami. No a ešte jednu vec mám takú podstatnú, že my máme stanoviť na 24 stranách, vlastne to je nejaký zakladajúci dokument občianskeho združenia a veľa vecí máme skopírované zo zákona, takisto duplicitne i z iných zákonov a nerobí to dobre svetlo pre čitateľa, keď čítajú textáciu zákona a má to ešte jednu nevýhodu, ak sa zmení samotný zákon, tak naše stanovy sú v tom stanovení už neplatné, nakoľko sa odvolávajú na už neplatný alebo neúčinný zákon, takže aj toto chcem zmeniť. Ja mám ambíciu 26 strán spraviť 6 stranové stanovy. Na kongrese sa okrem predsedu volili aj ďalší 5 členovia výkonného výboru zväzu i štatutárnej komisie. Prvým podpredsedom sa stal Vladimír Hudec. S Tomášom Chovancom spolupracujú už niekoľko rokov. V nasledujúcom funkčnom období chcú vzpieranie spopularizovať medzi mládežou. S pánom Chovancom sme spolupracovali aj v súťažno-technickej komisii, kde bol on predsedom. Takže tie jeho vedúce schopnosti už boli viac menej overené po 4 rokoch. Tak ja som úprimne poviem, nebol prekvapený z toho, že pána Chovanca jednoznačne zvolili za predsedu Slovenského zväzu spierania. Ten zväz potrebuje taký reštart, hlavne pre tú verejnosť, pre tú mládež, pretože chýbala nám facebooková stránka, Instagram, čiže sociálne siete. Neukazovali sme sa, proste sme len fungovali na báze nejakých výsledkov, ktoré boli zverejňované len na webovej stránke, takže toto je taká priorita. A od včera už funguje facebookovská stránka Slovenského zväzu spierania oficiálna a za jeden deň bolo viac ako 100 sledovateľov. Tomáš Chovanec naďalej ostáva aj na čele miestneho klubu HIT Spieranie Dolný Kubín. Stále je v kondícii a plánuje aj pretekať. Zároveň je to prvý Oravčan, ktorý sa stal predsedom Slovenského zväzu spierania.